To je s tebou makaj, máme plno ľudí. Je mi zle. Navracanie ti? To sa k nám tá háveď odvedla na sťahová, zmizite! Ty a zalúbený? Tak to by sa stalo iba v rozprávke. Alex sa stále miluješ. Ale ja milujem aj Ondra. Tak to máš pekne blbé. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.